tam po 10. strane. V mene Otca aj Syna aj Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, narodeného z Matky Panny, a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Drahí bratia a sestry, s radosťou sme sa zhromaždili na požehnanie sochy blahoslavenej Panny Márie. Táto socha, tento obraz pod titulom Nepoškvrnené počatia Panny Márie nám bude pripomínať pevný a živý vzťah blahoslavenej Panny Márie ku Kristovi a jeho cirkvi. Svätá Mária je totiž matka viditeľného Krista, obrazu neviditeľného Boha, ale aj ona je obrazom, vzorom a príkladom cirkvi. Obrazom, v ktorom cirkev s radosťou rozjíma o tom, čím sama celá túži byť. Vzorom, v ktorom poznáva cestu a poriadok na dosiahnutie dokonalého zjednotenia sa s Kristom. Príkladom, o ktorý sa Kristova nevesta opiera pri plnení apoštolskej úlohy. S vnútornou pozornosťou a nábožnou horlivosťou usilujeme sa mať účasť na tomto posvätnom obrade. Pána sa vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Alžbeta zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho Pána prichádza ku mne? Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zakrylo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. Mária hovorila: Velebí moja duša Pána, a môj duch jasá v Bohu mojom Spasiteľovi. Lebo zliadol na poníženosť svojej služovnice. Hľa od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. Lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sväté je jeho meno. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Oslavujeme nášho Spasiteľa, ktorý sa narodil z Márie Panny, a prosme ho, spoločne volajme: Na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie vyslíš nás, Pane. Na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie vyslíš nás, Pane. Spasiteľ sveta, Ty si mocou svojho vykúpenia uchránil svoju matku od každej škvrny hriechu. Zachovaj nás čistých od hriechu. Na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie Vyslíš nás, Pane. Náš vykupiteľ, Ty si Pannu Máriu urobil príbytkom pre seba a svätyňou Ducha Svätého. Vybuduj z nás chrám, v ktorom by stále prebýval Tvoj duch. Na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie vyslíš nás, Pane. Náš kňaz, Ty si chcel, aby Tvoja matka stála pri kríži. Daj, aby sme sa na jej príhovor tešili z účasti na Tvojom utrpení. Na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie vyslíš nás, Pane. Kráľ kráľov, Ty si svoju matku vzal s telom i dušou k sebe do neba. Daj, aby sme stále hľadali a chápali, čo je hore. Na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie vyslíš nás, Pane. Pán neba i zeme, Ty si Máriu postavil po svojej pravici ako kráľovnú. Daj, aby sme si zaslúžili mať účasť na jej sláve. Na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie vyslíš nás, Pane. Oslavujeme ťa, Pane nevyslovný Bože.
že si pred stvorením sveta ustanovil Krista za začiatok a koniec všetkého a že si obdivovaným zámerom svojej lásky spojil s ním blahoslavenú Pannu, aby sa stala rodičkou a spoločníčkou tvojho syna, obrazom a vzorom cirkvi. Matkou a rodovničkou nás všetkých. Ona je totiž nová žena, ktorá napravila to, čo zničila prvá Eva. Znešená dcera Sionská, ktorá spojila svoj prosebný hlas so vzdychmi patriarchov a srdcom prijala očakávanie starého Izraela. Služobnica chudobná a ponížená, z ktorej vyšlo slnko spravodlivosti. Tvoj syn a náš Pán Ježiš Kristus. Svätý Otče, pokorne ťa prosíme, aby si tvoji veriaci, ktorí pripravili tento obraz, túto sochu blahoslavenej Panny, posilňovaný jej ustavičnou ochranou, tláčali do srdca obraz, na ktorý hľadia. Nech majú trvalú vieru a pevnú nádej, činorodú lásku a úprimnú pokoru. V bolestiach nech sú silní, v chudobe dôstojní, v protivenstvách trpezliví a v šťastí nech sa podelia s inými, nech sú tvorcami pokoja a